Ahojte a vítajte pri epizóde po epizóde, kde sa rozprávame o zariadení, ktoré ste mohli vidieť v predchozom videu. Dnes tu vedľa mňa sedí, skoro ako vždy, Janko Žitňanský, kamarát a profesionál z IT sektora. Má aj svoj vlastný YouTube kanál, link na neho samozrejme hodím dole pod video. Dnes sa budeme rozprávať o tomto HTC telefóne, netelefóne a je to také celkom príznačné, pretože toto bolo vyrobené v 2007 roku a to je presne rok, kedy sme sa my vlastne spoznali. To som si aj neuvedomil. Pravda. V 2007 sme sa spoznali v Hewlett Packard, kde sme spolupracovali a obidvaja sme mali v tej dobe Pocket PC mobilné telefóny. Vtedy to boli asi technologicky najvyspelejšie telefóny, aké sa kedy robili. Akorát, že boli vytvorené tou filozofiou, že PDA first. Bolo to PDAčko s možnosťou telefonovania. Áno. A PDAčko na Windows Mobile 5, čo keď si niekto náhodou robili s Windows Mobile 5, tak presne viete, o čom hovorím. Stalo to za kočku. Aj tuto to stojí za kočku. Čaute, Konec videa. Ale nie. Samotné to zariadenie, toto je celkom zaujímavé z viacero hľadísk. Už sme sa o ňom akože samozrejme rozprávali. HTCčko dalo dokopy celkom akože dobrú mašinu, lebo je tam všetko. Máme tu Wi-Fi, GPS-ko, máme v tom harddisk, točivý harddisk. Je to ťažké, ako všetko v tej dobe. A ty si aj hovoril, no, že je to hrubšie než PDA. Je to veľmi hrubé, no. Ja som rozmýšľal, že či tie HPčkové Pocket PC, že ako to vyzeralo, ale určite boli tenšie. Ako hmotnosť, to už si nepamätám. To si fakt nepamätám. Rozhodne boli tenšie. Ale tenšie boli na 100 péro. A zase menší displej mali. Menší displej mali, no. Tento form faktor bol veľmi neštandardný. Áno. Ako 5-palcový displej. Fablety prišli až podstatne neskôr s Androidom. To viem, že ľudia chodili so 7-palcovými veľkými tehlami pri uchu. Tak. A toto bol asi taký predchodca toho. A inak HTC bol veľký priekopník, čo sa Android dotýka, čo si pamätám, tak tu boli tie prvé, čo sa to volalo ako HTC? Wildfire sa tu hodne rozšíril. A viem, ktorý myslíš, viem, áno, mali ho naši kolegovia. Áno, to mal tam každý. Buď mal Samsung, ten S1, Galaxy S1, alebo toto HTCčko. A to HTCčko tam malo tú reverznú myš. Tiež tam bol ten senzor, ako sme to videli na tomto notebooku. Ktorý si ukážeme niekedy v budúcej epizóde, ale bol tam ten senzor, že opačná reverzná myš, že prakticky chodíš po tom senzore a pohybuje sa ti kurzor. To tam bolo, no. A to jak to neviem, ako pozrieme sa, že ako sa volal tento HTC prístroj, hodím to sem niekde na obrazovku. Tak, no ale poďme teda k tomuto. No. Je tu VGA out výstup, zaujímavé. Výborná vec, že? Áno. Je to spolu to akože USB port, je to aj USB port je veľa. konektor, to nevyzerá ako USB-C, či čo to je? Není. Ten VGA out je proprietárny, na to bohužiaľ nemám kábel a ono to bolo určite pre biznismenov, vieš, aby si mohol napojiť na projektor a nejakú prezentáciu tam ukazovať. To by som taký král, keby si v tej dobe toto spravil, no to áno. Inak čo ja viem. Dneska už máme rôzne Miracasty a takéto veci, to z telefónu ľahko dokážeš dostať len túto. Hej, čo je tento gombíčok? Nahrávanie, to je tak akože diktafón, no. A toto je foťák asi, že? Foťák, tak. A tiež je to dvojstageová spúšť. Ale mizerne sa to drží. Vyskúšaj si s tým spraviť fotku. Jak sa to zapína toť? A teraz keď to podržím, sa zapne apka? Mala by sa. No, zapla sa, len dobre. teda to trvá. Jasné, však čo? Že zaostrím. No, zaclánaš si pravdepodobne prstom. Som sa povedal, a ako správny Windows 5 mu to trvá stroko. A vyzerá to hrozne. Nevadí. No hrozne to vyzerá na displeji, tie fotky sú celkom pekné. No, tak to ten displej bude problém, hej. Hodím tiež nejaké ďalšie fotky ešte raz na obrazovku, že ako to vyzerá. Možno som s tým len pohol. No to je to, že ty s tým pohneš, lebo je dvojstageový ten button. A ešte ďalšia vec, už je to lepšie. Ešte ďalšia vec je, že ja už očakávam, že keď on vydá ten zvuk, že už vtedy fotí, presne. Že možno tá zavierka ide trošku neskôr, lebo Windows Mobile 5. Dobre. Áno, aj to. Jak z toho ven? Máme tu aj stylus,
ktorý je super mizerný. Ja som sa potešil, že v balení, keď som toto otvoril, rozbalil krabicu, že v balení boli nové nerozbalené stylusy. Wow, paráda, to obyčajne. Človek, keď predáva second hand, tak obyčajne bez stylusu to sa stratí ako prvé. A tam boli ešte náhradné. Ale je vyrobený z mäkkého plastu a pozri sa, ako je doškrkaný. Toto je nový. Neviem, či je vidieť vôbec na kamere, ako moc je doškrkaný, ale pravdepodobne to na kameru neprejde, lebo je to priesvitné. Buďte radi. Prvé, čo bolo, keď to tam zasunieš, tak cítiš, jak to tam škrie, je tam nejaký asi pliešok, ktorý to tam drží. Ktorý do nejakého toho zárezu tam mal zapadnúť. Toto nebolo moc dobre vymyslené. To vôbec nebolo dobre vymyslené. Ale čo bolo super vymyslené, boli všetky tie magnetické serepetičky okolo tohoto. Lebo napríklad už tu to vidíme, toto je kožené originál púzdro, klávesnica nám tam pekne je prilepená, no túhle je na magnetoch. A samotné to zariadenie vieme postaviť tiež takto na tú klávesničku a je to veľmi stabilné, ako nepadne to samo. Ale si záleží, no na to, že tá vec je taká ťažká, tak sa s tým fakt vyhrali, aby to ťažisko bolo... Je to fajn, naozaj to je veľmi dobré. Aj keď tá klávesnica, počkaj, je to táto je tá klávesnica, čo som na ňu huboval? Či... Áno, vyskúšaj si, ako je skvelá. Daj mi tam nejaký textový editor, není tam? Text messages. Môže byť? Môžeš napísať SMS-ku, simka tam není. Toto je asi není kapacitný, že? Je to rezistívny displej, no. Taký sme mali. No. A píše sa... No. Teraz neviem, či neviem, či čaká, alebo... Aha. Počkaj. What the... Netrafil som. No, hurá. No. Že má nejaký taktilný feedback, ale je tak úplne jemný, že aj keď sa to iba toho dotknem, nie všetkých hubíkov, ale niektorých, tak mi to napíše písmenko. Fakt sa na tom zle robí. Ešte takto, keď je položené na stole, tak mi to až tak nevadí, ale keď som to zobral do rúk, čo... Ešte ukáž aj na kameru, lebo není vidieť, že si vôbec niečo písal v tomto náklone. No, nevezme to? Zobral to, dobre. No. Takže môžeme pozrieť, že stačí... Fakt sa to len dotknúť jemne, stlačenie na niektoré, no. A teraz pritlačím, hej, že teraz by som očakával, že to robí, ale nie, že keď sa toho dotknem takto. Nič moc. A nie každý to robí, takže tiež efekt toho zariadenia možno tomu nepomohol, ale od začiatku ten dizajn asi nebol kto vie čo. No a očakával by som, že takáto klávesnica, že si žiada, že to šoferujem takto, že píšem palcami, áno, dočiahnem z jednej strany na druhú, ale prosto ten systém reže ma to do rúk, lebo sú relatívne ostré tie hrany a je to úplne ergonomické. Proste potrebujem takto byť nejak vytočený, aby som na to videl. Dobre, tiež už nemám 20, že nevidím tak dobre, ale ten displej tiež nikto vie, čo s tými pozorovacími úhlami, no. Ten displej, my sa na ňo pozeráme v špatných uhloch, lebo predsa len on bude asi postavený na bežné pozeranie v portrétovom režime a my sa na ňo pozeráme landscape, ale není úplne špatný, na to, že to je staré TFTčko a ešte on má 256 000 farieb, toto není klasický 65 000, ktorý sme vtedy my mali aj na tom Fujitsu Siemense. No. A už to bol pekný displej v tej dobe a toto bol ešte lepší displej. A je to na ňom aj vidieť, že je ostrý, pekný a tie prelínačky tam. Takže to rozlíšenie asi nebude nejaké mega vysoké. Myslím, že 644, 180. Tak to úplne čo by som stačilo. chcel, presne. Tie magnety sú pekné, silné, to sa mi páči, že ono to určite neodpadne. Môžem sa aj snažiť, ale dobre, troška, ale musel by si naozaj praštiť. Takisto to veľmi dobre drží na tom púzdre, ale tuto nám inžinieri trošku udelili chybu. To už klasicky tuším hovoríme pri každej takejto nejakej mašine. Ten kryt sa dáva na to takýmto nejakým spôsobom a tu nám pekne ukáže stavový riadok, čo je super, vidíme stav toho telefónu. Akorát tam sú dosť mizerné pozorovacie uhly, ja neviem, či vôbec vidíš, že tam niečo je. Ja mám problém to vidieť, no jasné. Svieti to stále a keď to troška poposuneš, vidíš, že on svieti celý displej. Takže neušetríme absolútne nič. Takže to je taký dosť nedostatok. Gimmick, no. Neviem, že či by to niekto vôbec takto nosil. A čo je sranda, tak táto feature, jakmile máš tento
toto kožené púzdro použité, tak sa nedá nijak využiť. Zavreš to a nemáš tam ten priezor, takže ty nevidíš nijak na ten A on displej. svieti teraz? Nebude svietiť, nebude... Okay. To je ale dobrá otázka. Toto ma nenapadlo. Môžeme si to nejak skúsiť overiť. To sa človek čuduje, že prečo málo vydrží tá batéria. Ale keď teraz naozaj svieti, je to oversight. Ja dúfam, že nie. Dúfam, že to niekde má nejaký Iný magnetický senzor. No. Vreze. Ale... No, nedal by si za to, čo? ja myslím, že svieti. Svieti. To je taký ten klasický pikardovský facepalm, lebo... Som rád, že som si to nekúpil. A som rád, že som ťa pozval, lebo by som si toto sám nevšimol. Nemáš za čo. No pekne. Dobre, toto je naozaj... Ešte čo to má dobré? Aby sme to nehanili, lebo toto zariadenie naozaj není, že veľmi zlé. Ono je len špatne vyzerajúce možno pre niekoho. V tej dobe to nebolo asi až také hrozné. Hoci čo sme nosili po vačkoch a oveľa väčšie niekedy. Samozrejme ten trend bol k menšiemu. Ale je tu napríklad, máš tu klasický GPS-ko, máš tam Wi-Fi, Bluetooth, ten výstup na Vega je plus, má to zabudovaný fyzický hard disk, klasický točivý, microdrive a skoro na všetkých týchto mašinách to už odišlo. Tu je, zázračne funguje, ale príšerne pomalý. Sám by som ho nepoužil. Sice je to superlatívum tejto mašiny, lebo je 8 gigový. A 8 gigové úložisko v 2007 človek vedel na mobile veľmi oceniť. Ono novšia verzia tohoto mala už 16 gigový, ono asi na tom microdrive je to jedno, keď je to fyzický hard disk. Či tam dáme 6 alebo 8 giga, stále tam tá istá platňa. Keď si náhodou chcel vo vlaku Futura mu pozerať, ako No, na napríklad. tom tungstene som zvykol. No. Keď tu skúsime dať nejaký file manažer, no má to 9 mega, dobre. 9 mega táto verzia. Dám ho kopírovať a dám ho na ten microdrive. No. A nečakal by si, že 9 mega bude kopírovať takto príšerne dlho. Ešte ho tam ani nezačal dávať, až teraz kopíruje. Toto znie veľmi neúnosné. Ja som si pomyslel, že wow, paráda. Ináč fotí to dobre, že na fotky výborné, že ukladať fotky, ale on strašne dlho ukladá tú fotku, keď ju urobíš, lebo je veľká. Tam je 3 megapixelový foťák, tie fotky už sú celkom akože veľké a dosť dlho mu to trvá, než to vôbec uloží. Není to ideálne, asi aj to prehliadanie tých fotiek, než ti načítať thumbnaily zo všetkých. No nebude to žiadna sranda, radšej by som tam dal tú SDčku a dal von ten hard disk, ktorý tam asi žere hodne elektriku tiež. To bude problém, presne. Takže ty vieš to jediné za tú mini SD si hovoril, že jediné to Len mini SD. Už aj toto je samozrejme second hand, není to moja mašina. Už aj ten, kto mi to posielal, tam nechal konvertor z mini SD na micro SD, pretože mini SD kartu v dnešnej dobe to už ja som to naživo ani nevidel. No. Tak, okay. tak tu to máš. Tak to je ešte kamoš, no, tak to vyzeralo. Zaujímavé. Niektoré veci sa prosto neudiali. To ako keď simky sa začali odstrihávať, zmenšovať, ne? Že tiež tam bolo také medziobdobie. No sa mi ide ešte štandardná, aj keď to je mini simka. My sme zvyknutí na mini simku, pretože SIM ako taká je tá celá karta, čo sa strkala aj do telefónu, to už si asi aj málo kto pamätá. Ja si ešte pamätám. Pokiaľ sú mladší ľudia, tak celá veľká karta do bankomatu sa strkala do telefónu a aj do mobilných telefónov. Boli na to tie prvé... Takže NMT nemali simky. Pod baterku to išlo a malo to tú veľkosť, no. Tak to bolo. Tak toto už sú mini simky a to sú tie najväčšie a tá ide sem. No pekne. Takisto hodím nejaký chart tuto niekde na obrazovku. To je joystick? Aha, ok. Jo, je tam joystick. Aj toto vie robiť? Vie, no. To. Zobrali si nejaké poučenia z iných PDAčiek. Áno, ale ešte si zabudol ukázať perfektnú feature.
Zapnem Internet Explorer. Je Áno. tu gombík na ňo dedikovaný, svieti. Ja ho stlačím. A čo pustil? Operu pustil. To je čo? A to je resetnuté do defaultu. Dal som factory reset. Buď to sa zachovali nastavenia, alebo samotné HTCčko tam nechalo tú predinštalovanú operu s tým, že teda asi funguje lepšie ako ten Internet Explorer. Počuť, ale ako ja poznám Windows Mobile 5, tak by som skôr povedal, že zabudol vyresetovať všetky nastavenia. Neviem, no. Je to možné, môžeme pozrieť, že či sa dá odinštalovať tá opera, ale ja myslím, že ona je neodobrateľná. V tej dobe som používal iba operu, to je pravda. Ona mala ten režim, že Šetriš komprimovala tie dáta, čiže v tej dobe sme mali ozaj malé megabajtové plány, zopár, možno 500 mega alebo tak nejak, myslím, že to mi pridá aj veľa, keď to hovorím. Áno. Možno aj menšie plány, takže tá opera bola super, že zobrala pár kilobajtov. Ale že to bolo zadarminko. Mega, no. Už teraz to nikto neocení, lebo však Google v Androide to má defaultne zapnuté, ale... Systém... Kde máme aplikácie nainštalované? Niekde tu musia byť systém. Keby som si to ja už pamätal. Remove programs. No prosím. Čo to ináč volá ako na... Opera Software Mini. Skúsime ho odobrať teda. Takýto hriech. No, a teraz keď stlačíš Internet Explorer... Vzdávam sa. Dobre, no. Tak, záhada vyriešená. Je to tam v tom firmware. No a tu je tlačítko, ktoré nám to asi vyberá, že ktorý to ten browser tam chceme. Takže nám aspoň dovoluje vymeniť ten browser, aj keď defaultne je tu ten Explorer nakreslený. No, tak toto bolo. No, robíme si tu z toho ináč akože srandu a pravdepodobne len z toho titulu, lebo obidva sme mali niekoľko Pocket PC zariadení a z mojich osobných skúseností musím povedať, že ani jedno nebolo vhodné na telefonovanie a bolo použiteľné ozaj na prehľadanie Excelu a možno toho Outlooku, ale teda telefón nie. Telefonovanie bolo úplný des, okrem toho, že tá ergonómia stojí za kočku, ale keby som sa cez to preniesol, tak myslím, že tie telefonovacie čipy sú akože dedikované, že ten GSM modul to je celé zvlášť, lenže oni potrebovali nejakým spôsobom vyriešiť, takže samotné telefonovanie fungovalo vždy bez problémov. No idem tam práve. No. Lenže tam najprv človek sa musel do toho interfejsu, že ten čip samotný, celý ten modul, tak on nedokáže, musíš mať nejaký interfejs smerom k tomu človeku, aby si dokázal vytočiť číslo a zdvihnúť to. A toto nefungovalo. Takže už keď sa už dostal, že si telefonoval, už to fungovalo, lebo to riešil ten modul. Ale ten Windows samotný, aspoň teda v tejto 5 verzii, to stalo za kočku. Pamätám si, že keď som chcel len zložiť hovor, alebo niečo tak som také, si nebol nikdy istý, či ho je zložené. To trvalo, než ho položil, mohlo byť 20 sekúnd. Na grafickú reakciu toho, že bol zložený hovor a pri volaní to bolo veľmi podobné. Toto tuši bol ešte horšie. Hej. Aj tuto je dedikovaný gombík. Neviem, ako sa to zdvíha, tučí to, nepamätám si, či sa ti vyskočí nejaký gombík. No už sa len ho nedovoláme, nemám simku, ktorú by som do toho strčil. Ani to radšej neskúšajme. Ale teda ja som veľký fanúšik Pocket PC zariadení. Mal som ich možno aj 6 rôzne typy. Fujitsu, Siemens, aj HPčko som mal, HPčko bolo asi najlepšie, lebo bolo cítiť z toho, že to bolo vyrobené na to. No tie iPacky boli perfektné. Áno. To bolo super mašina. Tie Fujitsu Siemensy boli lacné a mali veľa techu vnútri. A tiež som ich mal. A to bolo také, že tá kombinácia, že mal som mobil a cez Bluetooth som sa pripájal na internet, bola v pohode. Tam to bolo vyriešené dobre, lebo teda bol tam Windows a bolo to na to uspôsobené. Ale ak ty hovoríš, oni donútra naplácli ten GSM modul, ktorý nejak komunikoval, ale interfejs na tom samotnom Windowse nebol originál podľa mňa od Microsoftu. To si každý ten výrobca robil svoj ten interfejs. A tie boli pomalé, dlho načítavali, lebo predstaviť si, že verím tomu, že to bude mať tak, ja neviem, myslím si 4 MB a než to načíta tento v úvodzovkách pomalý procesor, v tej dobe veľmi rýchly,
Trvá mu to. Ale Na napríklad, vieš čo? Palme takéto veci mali 23 KB. To si stlačil a bežalo to skôr, než ti dopadol stylus Ale ja na by som obrazovku. napríklad očakával, keď už oni dobastľujú tam aplikáciu, ktorá slúži na telefonovanie, Origo od Microsoftu, že aspoň real-time prioritu tomu dajú. Nie, to proste čo nejaké normálne, no a to kým proste sa ten Windows uvedomil, že ty chceš volať čo zdvihnúť, tak preto tak zle fungovalo. Môžeme skúsiť túto dať vôbec telefonovať, aj keď teda nejaký dialer tu ani nevidím. Si zober, že zapneš, tak nemáš dialer, musíš ísť do kontaktov. Hej. A z kontaktov možno môžeš... Ani tu nie je dialer. Nepamätám, čo si museli znamenať do štartu? No podľa mňa ten dialer... Haló. Treba stylus použiť, lebo je to iPhone, rezistívna. pozri, no, vidíš. Je to rezistívna plocha. No tu je dialer. Nevidím na ňom nič. Nevidíme na ňom Lebo je nič. to čierne na zelenom, však prečo nie? Ale už aj... No, tuto hneď vidno. Tá reakcia na to je mizerná. Celé zle. Ten respons je... ešte som klikol na voicemail. Vyskúšaj si to schválne, že... Idem si zavolať. Teraz budete vidieť, aké mám telefónne číslo. A nie, však som vás. Video. Ojoj, to aj ten Lux vedel robiť tie videokoly a mám dojem, že pokaždé, ak som to použil, sa akorát zasekol. Áno. Lebo to nedával. Real-time rekompresia 3GP súborov. Nie, nechcem zapnúť telefón, ďakujem. No, tak. A vidíš, že aj tie okná miznú pomaly, že sa vytrácajú. A prosím pekne, my zúpali a to má diskrétny čip. A má to diskrétny čip, je tam... Ale tak to je vidno, že to nie je problém hardvéru. To je problém softvéru. Windowsu 5.0. Je tam, kde to máme, tu boli tie speky kompletne. Tu máš ten ATI Graphic Chip V2284, neviem aký to je. Ale určite je to niečo lepšie, než bežne mali iné Pocket PCčka. Je tam 624 MHz procesor, v tej dobe absolútna pecka. My sme mali určite 400, no to boli najštandardnejšie. A ešte sa tu aj chvástajú, že je to najvýkonnejší mobile office a pritom Office z toho mať nemôže, lebo ani Outlook tam není. Takže ani tú kanceláriu tam moc nenapraceš. Neviem, no. To je fail, no, s tým Outlookom. Robíme si síce z toho srandu, ale len preto, že máme skúsenosti s týmito zariadeniami a dobové, nie súčasné. Lebo je ľahké v súčasnosti takéto niečo ofujkať, lebo sme zvyknutí na okamžité reakcie a peknú grafiku a tak ďalej, ale my sme si to prežili v tej dobe a sami sme boli fanúšikovia tejto platformy. Áno, ale mám úplne déjà vu, že proste takto ide pomaly lajbavo, ako som mal ten pocit vtedy, takže... OK, gratulujem Microsoft, zvládli ste to dokonale. Tak, vesmír je v poriadku. Tak to je pre dnešok všetko. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom zariadení z histórie. Čaute. Čaute.